Viete, čo v tomto období robíme v našej ovocnej škôlke? Minulý rok sme zasadili na tejto ploche podpníky. V auguste sme do týchto podpníkov zaočkovali toto malé očko. Je to ušľachtilá odroda. A teraz v tomto období, v marci, je ideálny čas na zrezanie časti podpníka nad očkom. Robí sa to preto, aby energia z koreňa prúdila priamo do tohto očka a následne z tohto očka vyrastie nová rastlina, nový stromček. Je príjemné počasie, teplo a rastlina sa začína prebúdzať. Vidíme to na týchto púčikoch, ktoré už sa otvárajú. Teraz je ten okamih, kedy treba urobiť ten jarný rez. Vidíte bohatú koreňovú sústavu hneď pod povrchom. Zdravý strom, dobrý rast a budúca úroda začínajú už tu, v našej ovocnej škôlke.